tak som konečne tu, v Benátkach. Je tu tak rušno, že aj voda vyzerá, ako keby vrela. A keďže som skúsený solo cestovateľ, rozhodol som sa nenasledovať dáv, ale odbočil som z hlavnej trasy, ktorá vedie turistov na námestie svätého Marka, hľadať ďalšie skryté poklady tohto mesta. Mojím prvým cieľom je teda bazilika Santa Maria della Salute. Benátky preveria vašu kondičku, lebo pokiaľ sa nechcete iba voziť loďou po kanáli Grande, ale chcete aj niečo vidieť, musíte sa tam dostať po svojich. A väčšinou to stojí za to. Mimo hlavného prúdu som totiž našiel veľa zaujímavých vecí. Ako napríklad uličky bez turistov, zatúlané mláďa čajky, ryby vyhrievajúce sa na slnku, alebo slepé uličky, ktoré pokračujú do vody. A tak som prešiel niekoľko námestí, prekročil som viacero kanálov, blúdil som úzkými uličkami medzi domami, až kým som neprišiel k bazílike Santa Maria della Salute. Po ničivej epidémii moru v roku 1630, kedy v celej lagúne umrelo takmer 100 000 ľudí, sa rozhodla Benátska republika postaviť kostol Panne Márii, patrónke zdravia a vyslobodenia. Hlavným architektom bol Baldassare Longhena. Zdravie sa po taliansky povie salute a z tohto slova pochádza aj názov kostola. Výstavba kostola začala koncom roka 1631 a dokončený bol o 50 rokov neskôr. V jeho interiéri nájdete veľa umeleckých predmetov, ktoré stvárňujú čiernu smrť. Ja som tu našťastie nenašiel čiernu smrť, ale tieň a chlad, ktoré boli mojim vyslobodením pred spalujúcim slnkom, ktoré panovalo vonka. A teraz už len prísť na to, ako sa dostať na druhú stranu kanálu. Lebo mojím ďalším cieľom bude svetoznáme námestie svätého Marka. Takže cestujte so žralokom a sledujte moje ďalšie videá.